To potreboval iba hokejku. Hokejku, áno. No, ale Hintz teraz rukou zastavil strelu Sikoru. Obrovská škoda. Ale sme pri puku v útočnom pásme po úspešnom buli. Filip Mešár. Ale Miša prebrankoval Liro! Libor Nemec dá na gól! Libor Nemec vyrovnáva na 3-3! Druhý gól v zápase Libora Nemca! Milič tretíkrát inkasuje a 8 minút 35 sekúnd pred koncom tretej tretiny je stav proti Kanade vyrovnaný! 3-3 v Halifaxe! Absolútne zaslúžené a logické vyústenie tých posledných momentov a nášho tlaku. Kanaďania v panike, prehrávajú osobné súboje. Skvelá práca Filipa Mešára. Libor Nemec v jeho kancelárii. 3-3. No navyše Clark vyrazil brankárovi Miličovi hokejku a Libor Nemec už v brankovisku vedel, čo má urobiť s pukom, tak ako Robert Bačo v druhej tretine. Raz už v ideálnej pozícii, áno. Cez dvoch kanadských hráčov. Teraz sa on upokojí, teraz sa nemôžeme podľahnuť tomuto, aj keď sa radi pozeráme na to, ako žijeme a celá striedačka je v eufórii, ale 8 minút 35 sekúnd, veľa času. Krok po kroku. Ale ako som povedal, treba ukočírovať tie emócie. Tu je ešte raz tá famózna práca Filipa Mešára. Aj preto bol draftovaný už v prvom kole.